Aleluja. Dobre, pôjdeme do Božieho slova. Vy, čo ste ma počúvali v Dolnom Kubíne, či už tam, alebo na internete, tak nehnevajte sa na mňa, budem kázať to isté. Neviem len tak vysúkať kázen z rukáva, ale len to, čo mi horí srdci, alebo čo je také aktuálne, to chcem kázať. Sú dve kľúčové bytosti, ktoré nejako sú akoby v našom živote, teda tá druhá nie je úplne a tu práve nechceme, ale jednou tou bytosťou je Boh a tou druhou bytosťou, ktorá je na tej druhej strane, a aj to je realita, Biblia hovorí, že to je protivník, že to je bytosť, duchovný svet, duchovné sily, ktoré sú proti nám. A teraz obidve tie strany, obidve tie bytosti do tvojho života niečo hovoria. A Boh je ten, ktorý hovorí živé Božie slovo. Hovorí k tebe tie dobré veci. Hovorí preto a zasieva tie semienka viery, aby ty a v tebe proste povstala viera, aby si žil z viery. Amen. A teraz pozri, kto si povedal, že jediná vec, ktorú Boh pre teba nevie urobiť, je tá viera. Lebo viera, to je na tebe. Na tebe je to, aby ty si Bohu veril. Amen. A to Boh neurobi za teba. To je, a podľa ma to je ten postoj, ako je napísané, že viera v podstate je to, že ty skloníš svoje kolená, a to je nejaká reakcia na to, kto je on, aký je on, čo on hovorí, že skloníš svoje koleno, zareaguješ na to, uzná, že Ježiš má pravdu, uzná, že on je pán, uzná, že on je najvyšší, a keď on hovorí, tak v podstate je jedno, čo hovorí tá druhá strana. A preto Biblia hovorí, že my kresťania žijeme z každého slova, ktoré vychádza z jeho úst práve pre teba, aby si ho zachytil, aby si ho prijal a aby v tebe vybuchla viera. Aby si zareagoval vierou na to, čo on hovorí, a to je teda na nás. A potom tá druhá strana, to je diabol, ktorý hovorí tie lži. A to je znova to, že diabol pre teba, diabol ti nevie urobiť nič. Len ťa vie klamať, len ťa vie zastrašovať, len ťa vie obviňovať. Ale tvojou úlohou je, aby si toto nepustil do svojho života. Aby si odmietol každé slovo, ktoré vychádza z diablových úst. Aby si tomu proste povedal nie, aby si to zastavil. A pozri, Biblia hovorí, že Boh a Božie slovo sa musí stať blízkym pre nás. V tvojom srdci a v tvojich ústach. Takto je blízko Boh, takto je blízko Božie slovo, jednoducho blízko teba. Blízko teba je zázrak, blízko teba je požehnanie, je v tvojom srdci a je v tvojich ústach. Amen. A tak ako držíš Božie slovo blízko seba, tak musíš držať od seba strach. Musíš držať od seba to odsúdenie. Pretože diabol, ten protivník, sa snaží nasiať tie semienka strachu. Ale v Biblii je napísané, že strach sa k tebe nepriblíži. Musíš ho držať ďaleko od seba preč. Nesmieš ho vpustiť do svojho vnútra. Ani do svojej mysle. Žiadny strach vnútri v človeku. Je možné tak žiť? Odpoveď je áno. A bude vzdialený od teba, ale keby sa predsa priblížil, tak Biblia hovorí, že ty vieš, čo máš urobiť. Že ty sa mu máš postaviť na odpor pevný vo viere. V tom, že sa uistíš, čo Boh tebe hovorí. Že on ťa miluje, že je za teba. A to robí tvoju vieru účinnú, funkčnú. On hovorí slova k tebe, že to nie sú hociaké slova, to sú slova lásky, to sú slova, ktoré sú za teba. To sú slova, ktoré hovoria, že absolútne som za teba. Milujem ťa. A chápeš, diabol chce urobiť čo? Chce ťa obžalovať, chce ťa, v podstate to je celé klamstvo, lebo on je otec lži, nikdy nestal v pravde, nikdy nehovoril pravdu. A Ježiš je stelesnením pravdy. On hovorí pravdu v láske. Ale on nehovorí ako, že hovorí pravdu proti tebe, ale on hovorí pravdu, že je za teba. Amen. A diabol to robí presne naopak. A čiže on obžalúva, on obviňuje a on ťa chce odlúčiť od Božej lásky. A to v podstate je nemožné, pokiaľ mu neuveríš. Pokiaľ neuveríš tým klamstvám, že ešte aj Boh je proti tebe. Ale Biblia hovorí, že Boh je za teba. Že ten, ktorý neušetril vlastného syna, ale ho tá dal za nás, za všetkých. Ja som ešte nad tým rozmýšľal, vlastného syna neušetril. Aká slávna vec to je, že proste bol ochotný ho obetovať. Bol ochotný ho dať za nás, za všetkých, že ako by nám s ním všetkého nedaroval. A to je to, čo Ďuri vravel, že aký sme my vzácni pred Bohom. Okoľko viac ste vy, ako tá tráva, ako tie ľalie, ako tie vtáky proste. Jednoducho my sme vykúpení, synovia a dcery. A Boh je za nás a miluje nás. A proste Biblia hovorí, že v tom všetkom. Pretože pravdu presne je to, že svet ako taký je v nejakej veľkej búrke a všetko sa chveje, všetko sa trasie.
A dokonca aj v našich životoch sa musí otriasť to otrasiteľné, aby ostalo to, čo je neotrasiteľné, aby ostala skalopevná viera, ktorá je postavená na Božom slove. Amen. A čo som chcel povedať? Že áno, že on žaluje, že on obvinuje a že on klame a že ťa chce odlúčiť. Čiže keď sa dejú rôzne veci, že nikdy nesmieš prijať to, že tak mňa Boh nemá rád. Lebo keby si pustil túto myšlienku, a teraz ja viem, že teoreticky nám to jasné, ale keď sa dejú práve tie veci, keď sa dejú tie, tak vieš, on povedal, nenechám ťa celé ísť, ani ťa neopustím. Som za teba. A prečo vieš prijať tie dobré veci? Pretože si presvedčený, hoď svet na teba chce dať to zatratenie, že si ovca na zabitie. Ale Božie slovo hovorí, že si milovaný a že nikto ťa neodlúči od neho, že on sa o teba postará, že ani to, a Pavol hovorí, že som presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, proste nič ma neodlúči od Božej lásky. Od toho, že on je so mnou, že je za mňa, že mi vždy pomôže. A je to o tom vibrácii, hej? Je to o tom vibrácii, že, a Ježiš to povedal, že neboj sa, len ver. A napríklad vidíme, že keď Peter si to vypýtal, podľa mňa bol skvelý, hej? Že proste bola nejaká búrka, alebo proste boli vetry. Ja som nad tým tak rozmýšľal, hej? Vždycky som mal tú predstavu, že keď Peter kráčal po vodách, že to bola taká hladina, vieš, ako keď je po búrke more, ako oko, proste zrkadlo úplne rovné, hej? Ale to tak nebolo. Chápeš, to bola rozbúrená hladina. A Peter napriek tomu si vypýtal, nie že povedz mi, ale že prikáž mi. On vedel, že potrebuje slovo na to, aby mohol vykročiť. A Ježiš bez váhania povedal, poď. A Peter išiel a začal kráčať a proste fungovalo to. I napriek tým vlnám, i napriek tým okolnostiam Božie slovo funguje. Amen. Ale práve vtedy, keď začal pochybovať, začal sa báť, je napísané. Čiže strach vie mať svoj začiatok. Začal sa báť a začal sa potápať. Strach spôsobí to, že keď ho vpustíš do svojho života, začínaš klesať. Začínaš sa potápať. A teraz komu z nás sa to nikdy nestalo však? Ale skvelé je to, ak Ježiš je. Proste hneď Peter vedel, že je prúser. Zakričal na Ježiša. Nedal mu naproto vyučovanie, zachytil ho. Vieš, aká super sila, že ho jednou rukou ho podľa mňa zdvihol. Možno palcom. A keď spolu kráčali naspäť k tej loďke. Vieš, keď kráčal Peter po vodách, predstav si to, že tie vlny podľa mňa šľahali okolo. On kráčal. Vieš, to je tá predstava, že my žijeme vierou vtedy, keď je to tak všetko také v pohode, ale aj keď tie vlny bijú, proste keď, ja neviem, videl si niekedy búrku na mori, to je proste, vlny stúpajú hore, potom dole, nevieš, kde sa to celé prepadá, že je to des, hej? Aj napriek tomu tento človek vedel kráčať po tých vodách, sem tam šľahla vlna, podľa mňa to tak bolo, ja si to tak predstavujem, hej, že kráčal, ošplechla ho voda a on kráčal ďalej. Fungovalo to, pretože veril Ježišovým slovám. Ale potom, keď začal pozerať na tie veci, zrazu začal sa potápať. Čiže, čo tým chcem povedať, že našou úlohou je vybrať si to, že nevpustíme ten strach, že ho odmietneme a teraz pozri, že my nie sme v tom úplne, že my nie sme v tom taký, že odkázaní na pospas toho, že či nás to zožerie alebo nie. Napríklad tá loďka, dneska budem trošku o tých búrkach hovoriť, hej, že keď boli s Ježišom v tej loďke, hej, že také vlny boli, že sa tá loďka naplňala. Alebo iné hovoria, že ich tak zakrývala, že oni proste, že hynieme. Že majstre, či nedbáš? A to je taká tá reakcia človeka, že Bože, ty, že nedbáš, že hynieme. A teraz zober si, že je vôbec možné sa utopiť s Ježišom v loďke? Je to možné? Podľa mňa to není možné. Ja som si trošku z toho srandu robil, že predstav si, keby to tak skončilo. Evanjelium by skončilo, Boží syn sa utopil a učeníci s ním. Tak dobre, on by sa neutopil, ale možno, chápeš, ale tak, keď tam je Ježiš. Veď aj Pavol, keď bol na búrkach, tak je napísané, že Boh mu daroval tých ľudí, ktorí sú s ním. A teda, že pri tej veľkej búrke on spal. Že aký pokoj, aký bol nad vecou. Čiže, čo ti chcem povedať, a to je to, čo hovorí Božie slovo, že tento svet je v jednej veľkej búrke. Že slovo hovorí, že bude také hučanie mora,
proste vlnobytia, to je Lukáš 21, že ľudia zmrtvajú od strachu. Chápeš to? Že a teraz tie vody vedia naozaj húčať. Hej? Že je to, že rozbúrené more, to je, to proste nechcel by si byť vtedy na nejaké lodi, na loďke už vôbec nie. A tento zvuk, tento hlas vie človeka zastrašiť. A je napísané, že ľudia budú na to takto reagovať, že dokonca je tam napísané, že sa ich duša nejako vyleje, že budú úplne zastrašení, keď budú vidieť, čo sa všetko deje a čo sa všetko má diať, že ich to úplne vnútorne zovrie, že ich to úplne vnútorne paralizuje, ale Božie slovo hovorí, že Boh má pre nás iný program. Že veriaci vtedy majú na to reagovať úplne inak a že i napriek tomu, že tie vlny budú. A že pravdepodobne svet, teraz sa nezľaknite, pravdepodobne už nikdy nebude lepšie. Lebo vchádzame do nejakého finále a všetko sa trasie, svet je taký rozochvený, sú vojny, sú také veci a tak ďalej. A teraz pozri, že ty toto nesmieš vpustiť do svojho vnútra, musíš sa voči tomu vedieť brániť, musíš sa proti tomu vedieť postaviť a nevpustiť žiadny strach do svojho vnútra. Ja verím, že sa dá žiť bez strachu. A keď on príde, ako je napísané, tak Boh hovorí, nebude to odo mňa a ono to padne pre teba dole. Každý strach, každý ohnivý šíp, to nie sú nejaké zbranie, že diabol ťa vie nejako reálne zasiahnuť, to sú šípy strachu. To sú šípy obvinenia, to sú tie lživé veci, ktoré chcú, ktoré prichádzajú a teraz ty svojou vierou to vieš úplne zastaviť. Nevpusti to do svojho života. Nevpusti to po ten pancier, pretože je to tak kľúčové, aby človek si vybral vieru. Aby si vybral dôverovať Pánovi. Takže svet je takýto rozochvený, dokonca Biblia hovorí, že národy zúria, že veľakrát prichádza z toho také zastrašenie, taký zúrivý hnev, ale viete, čo Božie slovo hovorí? Že Pán sa im vysmieva. Sedí na tróne, ale to je len prvá časť, naprvé napísané sa vysmieva a potom povstane v hneve a reaguje na to. A pozri, to tiež je určitý ukazovateľ, ako ty môžeš zareagovať na tieto veci. Nepodľahni tomu. Nevpusti to do svojho vnútra a ten strach musíš udržať na taký dištanc. Amen. Takže svet je takýto, ale my, kresťania, máme iný program, máme spojenie s Bohom, máme nástroje, máme vieru. A tá viera je akoby zodpovednosťou každého z nás, pretože podľa mňa každý z nás sa dostane do situácie, kedy tie okolnosti budú kričať na teba ako tie veľké vlny. Ukáže vám, že Biblia hovorí, že diabol je revúci lev. A ten rev, to je to zastrašenie. To je ten zvuk, ten dých, ten hlas, ktorý prichádza proti kresťanom a celé je to o tom, že ty si máš z toho cvrknúť. No, chápete? Že máš sa z toho úplne... Lev chce paralizovať svoju korisť. Ale ty nesmieš sa na to len tak prizerať. On obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zožral. Ale chápeš to, že on nevie zožrať hocikoho. On zožere toho, koho tým hlasom, koho tým zvukom zastraší a koho paralizuje. A preto Biblia hovorí, že tomuto, a inak neviem, či viete, ale že aj Ježíš, to je myslím, že v žalme, je to taký prorocký žalm od Dávida, a hovorí, že aj Ježiš čelil týmto, že čelil tomuto levovi, alebo rote psov, alebo bázanským bíkom. Pravdepodobne to bolo vtedy, keď visel na kríži. Podľa mňa čelil tým duchovným silám. A aj my niekedy čelíme levovi, niekedy sú to takí štekajúci psi, ktorí ťa chcú tiež nejako zastrašiť, možno tí bíkovia. Ale je to nejaký rev, ktorý je vyslaný proti tebe, aby ti dal stopku, aby ťa zastavil. Ale ty sa nesmieš nehať zastaviť. Amen. Musíš to odmietnúť. A teraz podľa mňa aj to, že diabol obchádza ako revúci lev, že to nie je len také, že on tak odpása, ale hľadá tie oblasti, do ktorých nareve. To je to, čo sa niekedy hovorí, že keď niekto je taký zakriknutý. Prečo je zakriknutý? Lebo niekto do neho nahučal. Nakričal do neho proste tie lži, tie obvinenia, tie zastrašenia a on sa vnútorne zlomil. Strach vstúpil do jeho vnútra. Hej. A viete, že strach to není len taká imaginárna vec, ale to je duchovná sila. Pavol hovorí, že nedajte sa zastrašiť ani slovom, ani duchom, ani listom. Čiže väčšinou to ide na slovách, na nejakom zvuku, na nejakom dychu. Proste to je ten rev. To je to, čo sa ti chce dostať pod kožu, chce sa ti to dostať do tvojho vnútra a ty to musíš úplne odmietnúť preč. Je to duch, to znamená, že je to duchovná bytosť,
sú to reálne duchovné sily. A potom je tam napísané, že aj listom, to znamená, že to, čo vidíš, aj to, na čo sa pozeráš, tie situácie, tie rôzne, preto Peter začal sa potápať, lebo už nehľadil na Ježiša, nedržal to slovo, ale začal pozerať, že tie vlny sú naozaj nejaké veľké. A to špliechanie, na začiatku to nevyzeralo až také hrozné. A tam začína ten akoby to ponáranie. A teda ti prajem jednu vec, aby Agaj, a to sa stalo každému, hej, že začal si sa potápať. A proste Ježiš ťa miluje, on ťa zachráni. Keď zakričíš na neho, a to je to, čo nám, kresťanom, niekedy ostáva ako tá možno posledná možnosť, že vždy môže vzývať Boha, keď sa dostaneš do problému. Dokonca aj z tlamy leva ťa vie vyťahnuť. Takže môžeš vzývať, môžeš volať na Ježiša a on ťa zachráni, on ti dá svoje slovo. Vyvedie ťa z búrky. Biblia hovorí, že utíši tú búrku. Povie stop, búrka, zastav. Umlkni more, umlčí tie vlny, ale dnes ti chcem ukázať, že tou zbraňou a tou kompetenciou tvojou je použiť svoje ústa. Pretože skloníš koleno, uznáš, že to, čo Boh hovorí, je pravda a vyznáš to a Biblia hovorí, že toto dáva Bohu slávu. Niekedy ľudia len vyznávajú Ježiša a to nestačí. Musí tam byť viera v srdci. Musí tam byť to sklonenie pred Pánom, že ty uznáš, že to, čo Boh hovorí, je absolútna nemenná pravda a že moc toho slova je nad moc všetkých mohutných vôd. Poďme sa na to pozrieť. Toto je, myslím, že žalm 29, myslím. Toto sa ma dotklo, lebo vieš, keď si v tých búrkach, napríklad ja keď som bol malý, ja som sa veľmi bál búrky. Mal som v sebe takú myšlienku, že keď je búrka, to som mal asi z Biblie, že Boh zatopil svet, tak samozrejme náboženská predstava, že Boh je zlý a že keď bude pršať, že znova zatopí, že sa utopíme všetci. Že vrchy budú sa strácať postupne, my budeme na tých najvyšších vrchoch sa budeme tisnúť. Teraz sme boli na Kryváni s Katkou a na tom vrcholku tam proste veľa, veľa ľudí, až sa bojí, že keď bola taká potopa, tak všetci by sa tisli na tie najvyššie miesta. Čiže bál som sa búrky, bál som sa tých zvukov, mali sme rovnú strechu plechovú a na tú, keď pršalo, tak to strašne tak búchalo. Zase mám betónovú strechu a skoro nič nepočujem. A sused má takého plecháča a to, keď to začne pršať, tak to je rachot. To hneď viem, pozriem, aha, prší, lebo u suseda je rachot. Takže ten zvuk mi naháňal hrôzu a strach. Bál som sa, raz mi oco povedal, ale v Biblii je napísané, že Boh povedal, že už nikdy nezatopí svet. Normálne ma to oslobodilo. Božie slovo má moc. Prebíja každý strach. Boh vyslobodzuje a Dávid hovorí, vyslobodil ma zo všetkých mojich strachov. A prv, než sa zmenia tie okolnosti, musí sa zmeniť strach na vieru. Musíš ju vytlačiť von zo svojho života. A uistiť sa v tom, že keď to Boh povedal, je to tak, ja tomu budem veriť a ja nebudem zahambený. Nevidím z toho ako ten, ktorý prehral. Ale niekedy je to také, že je to ako keby úplne, že vyjde to, nevyjde to a toto tiež musí spadnúť ten kalkul a ty sa len chytíš toho slova a nič iné ti neostane a musíš dôverovať Bohu a odmietnúť každý strach. A Bohu to dá slávu. Vyvýši to jeho meno. Takže jeho slovo a Boh je skvelý v tom, že je živý a že Boh hovorí aj do tých ťažkých situácií. Že to nie je o tom, že Boh povie, že môj hlas už nedosiahne, tam si tak hlboko v tých vodách, ja ťa nepočujem, ty nepočuješ mňa. Nie je to pravda, pretože jeho hlas hrmí. Jeho hlas je silnejší, ako je hlas tých mnohých vôd. A to je napísané, hej, žalm, myslím, že 29. Dobre hovorím? Myslím teda to slovo, hej. 29. Vzdajte Hospodinovi, synovia Boží, vzdajte slávu a silu. Vzdajte mu slávu jeho mena, kláňajte sa, o tom sme vraveli, sklon sa pred Pánom. Počúvaj, vieš, človek sa nevie obrátiť, keď vyzná Ježiša len. On sa musí skloniť pred Bohom. Nijako inak to nejde. Proste, pokiaľ človek neskloní svoje názory. Vieš, čo to znamená obrátenie? Že človek musí uznať, celý život som sa mýlil. A na to treba kuráž. Na to treba pokoru. Bože, ja som sa mýlil. Ja som dokonca veril, že ty nie si. A teraz niekedy človek urobí nejakú rýchlu modlitbičku, ale ak neskloní svoje koleno pred Pánom, nikdy to nebude fungovať. A tu je napísané. Hlas Hospodinov čuješ nad vodami.
Silný Boh slávy hrmí nad mnohými vodami. Je hukot veľkých vôd, je hukot veľkých búrok, je hukot veľkých zastrašení a ten lev vie revať takým silným spôsobom, že má to nejakú tú silu, má to nejakú razanciu, ale Božie slovo hrmí o mnoho silnejšie. A tvojou úlohou je proste sa upnúť na to slovo, uchopiť ho, proste vpustiť ho hlboko do svojho vnútra, aby to vypôsobilo tvoje sklonenie. Musíš sa skloniť na základe slova. Chápeš? A to je podľa mňa ten bod viery. Že niekedy človek vyznáva, verí, ale vnútorne sa nesklonil. Nesklonil svoje koleno. Ale to musí tam prebehnúť, lebo to je viera. Uznáš to a vnútorne ťa to tak prenikne. A pozri, to sklonenie, to je tá reakcia. Vieš, že niekedy človek počuje, ale nejako na to nezareaguje. Musí skloniť svoje koleno. A podľa mňa to je uctievanie. To je to, že Boh hľadá pravých uctievačov. On hľadá tých, ktorí by sa mu poklonili a ktorí by sa mu kláňali a vyznávali na Božiu slávu, že Ježiš je Pán. Amen. Takže to som ti chcel len ukázať, že akú moc má Božie slovo, ako hučí. Je to väčší hukot, ako je hukot mnohých vôd. Láme cedry Libanona. Cedry Libanona to je symbol takej pýchy. Majestátne stromy. Aj teraz sa lámu. Pretože Božie slovo má tu moc. Boh má tu moc. Takže on to činí a on hovorí svoje slovo a my sa učíme na to slovo postaviť. Odmietnú ten rev. Napríklad poďme sa pozrieť do Filipským a tam tiež v Novej zmluve sa hovorí presne to isté o tom protivníkovi. Filipanom 1. A o tom protivníkovi, ktorý ťa chce zastrašiť. A tu je napísané, že 28, že nedaj sa v ničom zastrašiť protivníkom. V ničom. Povedz v ničom. Ani v zdravotných veciach, vo finančných veciach. Všimni si, že keď diabol zautočil na Joba, tak zautočil najprv na jeho majetok, na vzťahy na rodinu proste, a potom zautočil na jeho zdravie. To sú také jeho špeciality. Ale to len hovorí podľa mňa o tom, lebo aj diabol to povedal, že človek dá kožu za svoju kožu, či tak nejako, hej, že je to pre neho vzácne, je to pravda. Ale aj v tých oblastiach, napríklad financie, hej, že aj toto je taká citlivá vec, ale aj v tej veci musíme sa naučiť Bohu dôverovať. Niekedy, keď veci tlačia, hej, a aj k tomu sa dostaneme, chcem trošku hovoriť o požehnaní, a niekedy to je také, že ideš údolím tône smrti, ale Biblia hovorí, že aj vtedy sa nebudeš báť. Viete o tom, že nebáť sa, to není Božie odporúčanie, to je Boží príkaz. To je úplne to isté, že nezosmilníš, nepokradneš a nebudeš sa báť. Amen. Je to Božie nariadenie. Je to minimálne 100-krát v celej Biblii, v tomto tváre, že nebudeš sa báť, nebudeš sa strachovať. Musí to byť tvoja voľba. Musí to byť tvoje rozhodnutie. Je to vlastne vybrať si život, vybrať si spasenie. Lebo pozri, Biblia hovorí, že srdcom sa verí na spravodlivosť, ústami sa vyznáva na spasenie. A trochu sa k tomu dostávam, lebo dnes chcem hovoriť o tom, že ty proti tomu revu musíš tiež revať. Ty proti tomu hlasu sa musíš postaviť. Ty proti tým slovám musíš čeliť slovami, alebo je napísané, že musíš sa tomu postaviť pevný vo viere. To znamená vierou v srdci, ale vyznaním svojich úst. A pravdou je to, pozri, keby si nevyznal Ježiša ako svojho pána, pravdepodobne by si nebol ani spasený. Mal by si nejakú vieru v srdci, viera, ktorá je na spravodlivosť, ale tá moc spasenia sa uvoľňuje svojimi ústami. A teraz vieš, že daj si otázku, že niekedy koľko málo slova je v našich ústach. Nasyť svoju vieru, nasyť ju slovom. Biblia hovorí, že neuhne táto kniha o tvojich čoho? Úst. Budeš o nej rozmýšľať vo dne i v noci. Budeš formátovať svoje myslenie podľa toho, čo Boh hovorí a budeš sa s ním hlboko vnútorne stotožňovať, ale Biblia hovorí, že tá kniha má byť v tvojich ústach. Všimni si Božích mužov, pastorov, služobníkov, že tí veľmi dávajú proste, že aké je kľúčové to, čo hovoríš. Sú tri druhy hovorenia, alebo také tri druhy proste používania. To základné je, že zdržaj svoj jazyk od zlého. Nehovor zlé veci. Nepreklínaj seba, nepreklínaj druhých,
Nepreklínaj svoje auto, svoju ženu, svoj majetok, proste bratov, sestry, nehovor zlé. To je prvá úroveň, teda najnižšia. Sú ľudia, ktorí na seba nikdy nepovedia nič zlé. Až je to trochu smiešné, ale je to ďaleko lepšie, ako kýdať na seba. Kto si bude píliť konár pod sebou? Alebo, no, čiže nehovor zlé, potom hovor dobre. Drž vyznanie a stotožnie sa s Bohom. Čo dá Bohu väčšiu slávu, ako to, že povieš to isté, čo hovorí o tebe Boh. Hovor to isté. Proste drž to, proklamuj to nielen v cirkvi, ale proste naplň slovom svoju domácnosť. A ja viem, že niekedy, ale to si vyžaduje tú vieru, že hoď to nevidíš, ale predsa to hovoríš. Predsa to proklamuješ, predsa to proste vyznáváš a utváraš svoju budúcnosť tým, čo hovoríš. Obrovský význam to má. A potom tretia vec je, že hovor proti. Že nielen hovor dobré a nehovor zlé, ale hovor proti zlým veciam. Hovor proti obrom, hovor proti chudobe, hovor proti chorobe. Ja si pamätám napríklad, inak aj Zdenko má veľké svedectvo, možno na budúce by to povedal, zdravotné veci. My keď sme bojovali za Alexa, ja si pamätám, úplne si to pamätám, ako keby to bolo včera, nie všetko, ale tie okamihy, kedy sme sa modlili. A keď sme šli niekedy autom, strašne silno som reval som Božie slovo do Alexovho tela. Neviem vám to vysvetliť. Ja som ho proklamoval do jeho tela, do jeho dýchacích orgánov. Proste do... Nepamätám si tie slova, ale vedel som, že keď to hovorím, tak práve teraz sa to deje. A to je ten Boží druh viery. Majte vieru Božiu. Keby si veril, že to, čo hovoríš, sa deje, bude ti čokoľvek by si povedal. A pozri, Boží mužovia a Božie ženy sa musia naučiť zobrať slovo do svojich úst, pozdvihnúť svoj hlas, ísť proti tomu zastrašeniu. Keď prvú cirkev zastrašovali farizei a všetci títo, tak oni prišli domov, prišli do cirkvi medzi bratov a sestry a pozdvihli hlas. Povedz, pozdvihnúť hlas. Muži musia pozdvihnúť hlas. Ako chceš sa modliť proti revúcemu levovi? Musíš revať. Nie ako blázon, ale daj do toho silu. Nehovorím o vonkajšej forme, ale chápeš to, že opri sa do toho. A začneš hovoriť... Kde som skončil? Dobre, takéto veci dobre hovorím. A hovoriť proti. Áno, hovoriť proti, pozdvihnúť hlas. Áno, prvá cirkev a oni pozdvihli a hovorí, o Bože, ty, ktorý si povedal skrze ústa Dávidove, prečo zúria národy? Prečo vymýšľajú márne veci? Spolu sa radia. A Pán sa im vysmieva. A že pohliadni, Pane, na tie hrozby a daj svojim sluhom prosto a smele neohrozenia verejne vyznáva tvoje slovo, kým ty vystrieš svoju ruku, aby sa diali zázraky a nastalo zemetrasenie. Modlitba, ktorá spúšťa tieto veci. A teraz, čo spôsobilo to zemetrasenie, to naplnenie Svätým Duchom, že boli zatrasené aj kresťanmi a opadol z nich strach. Začali vyznávať Božie slovo smelo, neohrozené, úplne bez nejakých obmedzení a Božia ruka bola na tom. Čiže toto je reakcia kresťanov, že prišlo niečo, predlož to Pánovi a predlož mu to spolu s Božím slovom. Začni to prehlasovať, začni, pozdvihni svoj hlas. Sám, keď si doma, príď do cirkvi, zjednote sa. Keď Zdenko bol v nemocnici, modlili sme sa, aj vy ste sa modlili, cirkev sa zišla a spolu sme ho predkladali Pánovi, porúčali sme ho jemu, žehnali sme krv, žehnali sme proste veci, hovorili sme tie slova a takto a nijak inak to funguje vždy a stále. Amen. Že ľudia pozdvihnú svoj hlas, že sa postavia proti tým veciam, začnú to proste hovoriť. A je isté, že Božie slovo má tú moc vytláčať tie veci a má moc utvárať tú budúcnosť. Utvárať to, čo hovorí. Napríklad Biblia hovorí, že uveril som, preto som hovoril. Aj my veríme a preto hovoríme. Aké je to dôležité. Amen. Aké je to dôležité naplniť svoj život Božím slovom, aby prebývalo bohate v nás, aby prebývalo bohate v našich ústach, aby bola uvoľňovaná moc spasenia, aby si synchronizoval svoj život s Božím slovom. Je to veľmi, veľmi dôležité. Takže postav sa na odpor pevný vo viere. Bratstvo po celom svete znáša tie isté utrpenia. A to je to utrpenie, že my čelíme tým zastrašeniam.
Každý, niekedy, občasne, niekedy prídu aj veľké búrky, ale pozri, Biblia hovorí, že z veľkej búrky vzniká veľké ticho. Boh upokojuje a vedie ťa do prístavu tvojho želania. Nie je to krásne? Každý má nejaký prístav želania. Je to uzdravenie, dobré manželstvo, zaopatrenie, veľa peňazí. Nie je to krásne? Lebo chudoba, to je tiež jeden veľký humus. Napríklad strach, to je kliatba. Keď čítaš Deuteronomium 28, napríklad jedno hrozné, hnusné, škaredé pomenovanie je desivá bezradnosť. Budeš sa strachu obzerať okolo seba. Nebudeš si istého, ničoho. Ráno povieš, keby bol večer, a večer povieš, keby už bolo ráno. Toto je tak neutešený stav. Toto je niečo, čo kresťanom vôbec nepatrí. Nám patrí tá prvá časť. Amen. A tá druhá patrí komu? Ježišovi. Lebo všetky tie kliatby niesol na sebe Ježiš. Ja som to naschvál urobil. Ja som vedel, že to poviete. Toto patrilo Ježišovi, on to zobral na seba, všetky kliatby. Čelil tomu strachu. Boh ho opustil, neušetril ho, zomrel. Aby si toto ty nikdy nemusel takto skončiť. Aby si zvíťazil, aby tí bázanskí bíkovia, tá rota psov, ktorá šteká, proste tie jednorožce, sú tam jednorožce. Existovali jednorožce? Určite nie, keď to je v Biblii. Je Leviatán, Behemoth a chrlili oheň, nie? Podľa všetkého. A dobre. Filipanom 1, som to nedokončil. Žiť tak, aby to bolo hodno evanjelia, Pavol hovorí, aby keď počujem o vás, alebo vás vidím, že spolu zápasíte za vieru evanjelia. A v ničom sa nedáte zastrašiť protivníkom. Ak žiješ hodne kresťana, ak žiješ hodne novej zmluvy, tak si spolu zápasník proti týmto silám. Proste každý s tým bojujeme. Strach je reálna duchovná sila, ktorá číha a chce číhať na každého jedného z nás. Starosti a rôzne úzkosti, rôzne obavy a každý možno v inej oblasti, ale pozri, Biblia hovorí, že je to zápas. Skús byť v ringu a mať spustené ruky. Ja som vravil napríklad aj o Attilovi a Vemolovi, to sú zápasníci UFC, MMA a všetky tieto zápasnícke organizácie, že keď vyhral ten prvý zápas, tak už na tom pred tej príprave bolo vidno, že Attila narastol nejako. Čo ti chcem povedať, že vyhráva nie ten, kto je silnejší, rýchlejší, z časti áno, ale vyhráva ten, kto sa nebojí. A ten, kto poľahne strachu, on sa začína potápať. Svaly nefungujú, nefunguje rýchlosť, je zošrobovaný. Proste jednoducho strach je hnusná duchovná sila, ktorá chce držať ľudí v zajatí otroctva, ale pozri, Biblia hovorí, že v Božej láske není žiadny strach. V Bohu není žiadny strach. A dokonca nielen, že tam nie je žiadny strach, táto láska vyháňa strach von z nás. Vnútro, ktoré je plné Božej lásky, toho, že Boh je za mňa a že není možné, aby som ja zomrel v loďke s Ježišom. Neexistuje, tam nekončí príbeh. Vieš, keď sa Ježiš zobudil, čo sa deje? On takisto nereagoval. Že neskoro ste ma zobudili, koniec, loď je plná, končíme. Chápeš, že ako reagoval? Podľa mňa sa zobudil úplne v pokoji. Že čo? Čo tu riešite? Ticho, umlknite. A oni boli hotoví, kláňali sa mu. Je to typický človek, že je premožený, proste je rád, že konečne za tým. O tým hovorí, že ľudia malej viery. Že prečo ste pochybovali? Že stále nemáte vieru? Chápeš, že Boh o teba očakáva, že mu budeš veriť. A Boh nebude veriť za teba. Ale tú vieru v tebe robí Božie slovo a preto tvojou hlavnou úlohou je hľadať Boha a púšťať to slovo, púšťať ho do svojho vnútra tak, aby ťa vnútorne úplne premklo. Aby ťa úplne vnútorne naplnilo, zasiahlo, aby vypôsobilo tú vieru. Ale v konečnom dôsledku je to, že ty zmiešaš tú vieru so slovom. Amen. Ty to zamiešaš tak, že výsledok toho je krásna viera. Je to, ako Pavol hovorí, lebo som presvedčený, že ani toto, ani tamto, ani hento, ani toto, ani tamto ma neodlúči od Božej lásky. Nič. Ani úzkosť, ani strach, ani nahota. To znamená, že keď o všetko by človek prišiel, jednoducho musíš sa zavesiť na Pána a musíš veriť, že Boh ti dá východisko. Vyvedie ťa proste z každej motanice
A ja viem, že nie vždy je to príjemné, že keď človek ide dolinou tône smrti, že je to taký diskomfort, že cíti, že to je také nepríjemné. Ale myslím, že Ďuri to dobre povedal, že tieto situácie rozhodnú o tom, že ako bude vyzerať tvoja budúcnosť. Že môžeš sa tam tak zlomiť, že sa zrútiš do seba, zahorkneš a povieš, Bože, nedbáš, ty si ma opustil a tak ďalej, alebo sa zavesíš na Božie slovo. A vieš ešte dobre, že Svätý Duch je tvoj pomocník, aby ťa vnútorne pozbudzoval, aby ti hovoril tie verše, tie slova. Ty povieš, verše? To je slovo, ktoré nikdy nepominie. Nebo a zem pominú, všetko pominie, ale jeho slovo nikdy nepominie. Chápeš to, že... Dobre, toto je Biblia, ale keď zoberieš, že Božie slovo, že akú má hodnotu oproti viditeľným veciam, oproti hodinkám, oproti peniazom a tak ďalej, večné Božie slovo, ktoré má večný život, neporušiteľný život, ktoré vie v tebe spôsobiť vieru a tá viera potom utvára tie okolnosti. Nie najprv sa zmenia okolnosti, ale zmení sa strach na vieru. Viera vytlačí strach. A pozrite, ja viem, že jedna kázeň, pozrite, keby to tak fungovalo, že pomodlí sa za mňa. Keby to tak bolo, si otvorím si živnosť na to. Polož na mňa ruky. No poď za radom a za každého by som bral, neviem koľko. Asi nemôžem to robiť, lebo zadarmo ste dostali. Ale to tak nefunguje, chápeš? Že to sa nedá. Ty musíš sa ponoriť nie do tých vln, ale ponoriť sa do Božieho slova. A keď prídu a oboria sa tie vody, lebo tie vody sa isto oboria na ten dom, musí byť postavený na skale, na Božom slove. A aj vtedy napríklad Biblia hovorí, že keď uvidíš tých tie priateľov, keď uvidíš tie vlny, keď uvidíš, nesmie sa rozliať tvoje srdce. Aj keď sa podívaš na svojich protivníkov, nebudeš sa báť. Žalm 112 hovorí, jeho srdce stojí pevne. Dôveruje Pánovi. Nebude sa báť. Skláňa svoje koleno pred týmto príkazom a púšťa ho hlboko a vie, že to nie je len príkaz od takého niekoho, ale že to je príkaz lásky, pretože Boh to hovorí preto, aby ťa požehnal. Aby ťa previedol a aby z teba urobil toho pevného, nepohnutelného človeka, aby tie otrasiteľné veci, proste oni musia ísť preč. A priznajme si, že každý nejaké tie otrasiteľné veci v sebe ešte máme. Musia byť otrasené. Amen. Není to príjemné, ale viete, čo som rád, že práve keď tie ťažké veci niekedy prebiehajú, Svätý Duch ťa vnútorne pozbudzuje. Hovorí za teba, hovorí neboj sa. Jednoducho, Pavol povedal, že naše víťazstvo je postavené na tom presvedčení a to víťazstvo, to viac než víťazstvo, je na tom, že skrze toho, ktorý si ma zamiloval. Niekto raz povedal, že keď si zamiluješ tú pravdu o tom, že si ťa Boh zamiloval, budeš úplne slobodný. Keď si zamiluješ tú pravdu, že si ťa Boh zamiloval, budeš vedieť prijímať. Budeš vedieť prijímať tie dary. Lebo ako by ti s ním všetkého nedaroval? Všetko. Všetko. Všaké to je proste. A teraz človek potrebuje poznávať Boha stále viacej, aby si to videl. Aby si sa tým stotožnil. Napríklad, hej, že požehnanie. Jeden z najmarkantnejších prejavov požehnania je to, že sa nebudeš báť. Ale nie len vtedy, keď je všetko v poriadku. Ale daj si tú skúšku správnosti, že ako veľmi si požehnaný, alebo trošku na hrane povedané, alebo ako si v tom uistený, že keď príde, vieš, lebo je napísaný Jeremiáš 17, že požehnaný muž, ktorý sa nádeja v Hospodina, to je tá viera, že keď aj príde sucho, a to je ten opačný, hovoríme o vodách, ale tu je sucho, hej? A že keď aj príde sucho, nebude sa báť. Keď aj príde horúčava, nebude sa strachovať. Toto je požehnanie. Že vytisneš strach zo svojho života, pretože tvoje korene sú zapustené v podzemných vodách, v prameňoch vôd, ktorého vody nikdy nesklamú. To je Božie slovo, to je Božie kráľovstvo. To je tvoja schopnosť zapustiť svoju nádej nie do tých prirodzených vecí, ale do nádej, do živého Boha, ktorý nám poskytuje všetkého na požívanie. Požehnanie je duchovná skutočnosť. Znova je to niečo, ukážem vám jedno slovo požehnaní, sa mi to veľmi páčilo, lebo keď si zoberieš kliatbu a požehnanie, tak oni v podstate fungujú úplne rovnako. Len obrátene, hej? A poďme do Žalmu 109. Toto sa mi naozaj páči, lebo je to síce reč o kliatbe, ale my o tom budeme hovoriť ako o požehnaní. Od 17. verša.
Keďže miloval kliatbu, nech ktorý príde na neho, nemal záľuby v požehnaní, nech sa vzdiali od neho. Čiže tu sa hovorí jedno aj druhé a viete, že Biblia hovorí, že vyber si požehnanie alebo kliatbu. Čo sa ti páči? Ale nie tak, že akože, ale že naozaj, s čím sa vieš stotožniť, musíš milovať požehnanie. Milovať žehnať druhých ľudí, žehnať seba, žehnať Pána, prijímať požehnanie od neho, úplne sa nejako premknú tým, že Boh je Bohom požehnania. Bohu není žiadna choroba, žiadna chudoba, žiaden strach. Boh nepozná strach. Myslíš si, že Bohom pohne niečo, čo sa deje v Izraeli, alebo v Libanone, alebo v Rusku, alebo na Ukrajine? Absolutne. Boh sa smeje svojim nepriateľom, samozrejme. A tým, ktorí sa búria napríklad proti Izraelu, vylámu si zuby všetci. Proste je to tak. A dovtedy budú, no, dobre. Čiže Boh nemá strach. A teraz pozri to požehnanie. A tak oblečie, a teraz čítaj niekliadbo požehnanie. Oblečie požehnanie ako svoj odev. A vojde do jeho vnútornosti ako voda a ako olej do jeho kostí a nech mu je ako rúcho, ktorým sa odeje a ako opasok, ktorý ho opáše navždy. Ale rozumieš, on hovorí o kliadbe preto, lebo miloval kliadbu. Ale keď budeš milovať požehnanie, tak rovnako tak príde na teba takéto požehnanie. Oblečie ťa zvonku. Bude to plášť. Prejde do toho vnútra, čiže to nie je len o tom, že je nejaké vonkajšie požehnanie, ale ty sa vieš tak vnútorne stotožniť s požehnaním, chápeš, pás, ktorý ťa opáše navždy, požehnaný na veky. Len hore. Proste Boh ťa bude pozdvihovať vyššie a vyššie. Nikdy nepôjdeš dole. Lebo to je to, čo chce vykresliť diabol. A to je to zastrašenie, že ti chce dať taký temný oblak na teba, žiadna nádej. Už sa to nikdy nezmení. Už nikdy to nepôjde do lepšieho. Tvoj biznis pôjde od 5, 4, 3, 2, 1. Tá čiarka, keď je, viete. Ale my veríme, že to nikdy neskončí. Že nikdy neprestaneme rodiť ovocie, pretože je na nás Abrahamové požehnanie. Amen. Pozri, ak chceš ten plášť, hej, to nemôže byť pľuhavé rúcho, na to neprichádza požehnanie, ale je to jeho spravodlivosť. Prečo? Nezaslúžiš si to, len tomu veríš. Len to príjmaš a jednoducho veríš, že Boh vie požehnať človeka úplne fantastickým spôsobom tak, že jeho život to poznačí navždy. A keď prídu situácie, ktoré sa zdajú, akoby, že sú proti, aj vtedy sa nesmieš báť. Aj vtedy sa musíš posilniť v Pánovi. Aj Dávid zažil také veci a vždycky sa posilnil v Bohu. Našiel riešenie, našiel východisko a nakoniec proste žal požehnanie. Takže to som ti chcel ukázať, že to požehnanie je presne tak, že je to nejaká duchovná skutočnosť a človek nejako vie sa s tým stotožniť, vie tomu uveriť a ono sa potom vie prejavovať na živote človeka. Amen. Sme požehnaní ľudia. Raz, keď som vošiel takého temného mraku, je to niečo podobné, ako bol Pavol na tej búrke, aj napísané, že niekoľko týždňov ani slnko, ani hviezdy, len tma, temnota, proste búrka, žiadna nádej. Žiadna nádej na záchranu. Ale Pavol vtedy prijal slovo a týmto slovom potom prišiel k ním a nakrmil ich tým slovom. A povedal, nebojte sa. Boh, ktorému patrím, ktorému slúžim, anjel tohto Boha sa postavil pri mne a povedal, nezomriete. Niekedy ti stačí jednu vec, že nezomrieš. A zrazu to slovo, lebo chápeš, Biblia hovorí, on povedal a stalo sa. Ľudia, ktorí nevedia veriť slovu, sú zmaterializovaní, alebo, dobre, každý trochu je, ale ten krásny stav je, že zaznie ten hrom hlasu a ty mu tak uveríš, že povieš, nejako inak to neskončí, len tak, ako to povedal Boh. A keby aj lekári sypali, tá lekári sú dobrí, hej, ako my sme zažili veľa skvelých lekárov, ale aj oni majú niekedy tú obmedzenú nejakú možnosť, a keby aj prišla nejaká diagnóza, ale keby prišiel nejaký ten scénár, pozri, Boh má posledné slovo. Jo povedal, že keby aj telo moje rozborilo tá choroba, tak nad tým všetkým sa postaví Boh a povie svoje slovo. A on má tú autoritu, on má tú moc. On povie to slovo a tvojou úlohou je čo? To slovo zjesť, prijať ho, podriadiť mu celý svoj život, postaviť sa naň a začať ho hovoriť proti tým okolnostiam. Začať ho hovoriť do toho tela, začať ho hovoriť do svojich financií, začať ho hovoriť do svojich vzťahov. Pretože Boh stojí za svojim slovom. Kde sme? Požehnanie. Takže základný prejav požehnania, povedz, nebudem sa báť. Nebudem sa strachovať. Pretože on je so mnou.
nejaká zbraň zhotovená proti mne. A tam je to znova napísané, že znova to hovorí o tom, že si vzácný, si vzácna. Postavený na drahých kameňoch. Zafír. Že je zafír krásny? Kamene, drahé kamene, diamanty. On hovorí, pretože ťa milujem. Bola si zmietaná výchricou. Ale ja som s tebou, nerozhnevám sa na teba, ani ťa nepokárham. To je krásne, nie? To je zasľúbenie. A potom hovorí, že keby predsa, že budeš ďaleko od útisku, ďaleko od strachu, lebo sa nepriblíži k tebe, ale keby predsa sa priblížil, nebude to odo mňa a padne to dole. Toto je dedičstvo služobníkov Hospodinových. Toto je náš údel, aby všetko si vylámalo zuby, aby každá zbraň, ktorá povstala, bola proste zastavená. Ale pozri, každý jazyk, a to je to obvinenie, odsúdenie, zatratenie, Biblia hovorí, že každé odsúdenie ty odsúdiš. Každé zastrašenie ty zastrašíš. Čím ho zastrašíš? Božím slovom. Amen. Takže toto je naše povolanie, bratia a sestry, stáť pevný vo viere. Žiadny strach vo svojom vnútri. Nepusti ho tam. A keď tam nejako sa usídlil, tak ho musíš vytlačiť von. Lebo zákon ducha života je vyšší. Zákon proste Ježišovej krvi je vyšší, ako sú rôzne prejavy smrti. Biblia dokonca hovorí, že on nás vyprostil zo smrti. Smrťou zahladil toho, ktorý mal vládu smrti a vyslobodil nás všetkých, ktorí sme strachom smrti boli držaní v otroctve. Povedz, strach je fuj. Úplne hnusný. A toto není pre mňa. Diabol sa bojí. Hnevá sa, že má málo času. Takže sme požehnaní ľudia. Napríklad aj tá pohotová reakcia, keď Ježiš išiel, keď uzdravil, myslím, tú krvotokovú a potom prišiel od Jairus, aby uzdravil tú jeho dcéru. Nie? A keď prišli, už keď išli k nemu, alebo už boli tam, tak prišli mu povedať, že už neunúvaj majstra, proste tvoja dcera je mŕtva. A vieš, ako Ježiš zareagoval? Hneď je napísané, že otočil sa k nemu, úplne ich odignoroval. Možno, že ich, no dobre, odignoroval ich. Mám takú fantáziu bujnú. Ale Božie slovo nezakazuje si predstavovať veci. Si myslím, že o tom morí, že to je najkrajšie, čo som ja povedal. Hej, tu. Otočil sa k nemu a povedal mu, neboj sa, len ver. Čiže ako keď povedal, zastav ten strach. Zastav to, neber to, nepríjmi to do seba, len ver. A potom povedal, však nezomrel, ale spí. Prečo? Lebo mu to Svätý Duch povedal. Čiže čo ti chcem povedať? Musíš veľmi pohotovo reagovať na tieto správy. Musíš reagovať na to, čo sa ti chce dostať. Áno, a to je tá myšlienka, čo som nedopovedal v tom boji, že nemôžeš ostať pasívny, stáť v tom boji. Skús, že keď sa dvaja v tom ringu, keby ostal, a to som videl pár takých zápasov, nie, že by som to veľa pozeral, ale trošku sem tam, a že niekedy, keď sú tí bojovníci takí nahajpení, takí, že strašne si veria, tak mu povie, že poď podo mňa a ostane tak, že nech ho udre. A to je strašne veľký risk. Lebo nemusí byť veľmi silný, ani veľmi rýchly, ani niečo, keď trafíš na správne miesto. Tu je také miesto, keď ho tu trafíš, tak ho úplne vypne. Chápeš? Čiže nemôžeme si dovoliť... Tu, kde si. Nemôžeme si to dovoliť. Amen. Nemôžeme si dovoliť ostať stáť a pozerať sa. Biblia hovorí, musíš sa postaviť na odpor. Amen. Ale pozri, v tom všetkom... To nie je len o tom, že si musíš teraz jazyk vydrať, hej, z toho všetkého, ale pozri, postav to na Božej láske, na tom, že Boh je za teba, že ťa nikto neodlúči, že ťa nikto nemôže obžalovať, že on urobil všetko preto. Takže sú to krásne veci, a poďme, toto nemôžem zabudnúť, Židom 13.5.6, to je asi jeden z najkľúčovejších textov proti strachu novej zmluvy, ktorý presne hovorí toto, hej, že ten princíp, že o tej druhej časti. Lebo on povedal, nenechám ťa celé iste, ani ťa neopustím. Hej, Boh toto povedal. A potom, takže môžem smelo hovoriť, Pán je môjim pomocníkom, nebudem sa báť, čo mi urobí človek. Ja som si tam niekedy doplnil, nebudem sa báť, čo mi urobí, alebo neurobí človek. Ale tu je to napísané, že Boh niečo povedal, ale že pozri, nestačí tomu veriť, ty musíš povedať to, čo povedal Boh. Amen. Úplne to zoberieš, pretože on povedal, vieš, to ako keby, že Boh povedal, budem tvojim pomocníkom a ty to zoberieš a povieš, ty budeš môjim pomocníkom. A tak to funguje kresťanský život.
Amen. Že máš preopakovať to, čo Boh hovorí do tvojho života a máš to uvoľňovať, tú silu viery, tú moc spasenia uvoľňovať svojimi ústami. Amen. Toto je naše povolanie. Takže aj na tomto to môžeš vidieť, že ako to nádherne funguje, že aké je kľúčové, čo hovoríš. Že akú máš kompetenciu, akú máš autoritu. Proste Ježiš hovoril proti figovníkovi. Napríklad je tu príbeh Goliáša, hej, že aj na to môžeš vidieť, že ako Dávid proste čelil tomu. A napríklad ten Goliáš, to je podľa mňa úplne ten revúci lev. Hej, že ten nefilím, ten proste diabolský človek, ktorý pozri, to není, že to není len prirodzená vec. Napríklad Jezábel, keď zastrašila Eliáša, to nebolo, že bu. Tam bola taká lož, taká sila zastrašenia, že skutočne sa Eliáš z toho pototo. Hej. A tak ho to poznačilo, že potom prišiel k Bohu a hovorí, Bože, iba sám som ostal, všetko je celé zlé proste. A Boh mu hovorí, vôbec to tak není. Máš úplne skreslené vnímanie. Prečo? Lebo si prijal strach. Prijal si zastrašenie, ale viete čo, že to vôbec není sranda. Že s tým sa vôbec nedá zahrávať. Že Eliáš mal vieš čo urobiť, že hneď mal proti tomu vyslať protiodkaz. A mal povedať, nie. Nie ty zotneš moju hlavu, ale tvoja hlava bude ako hlava tých 400 prorokov, tvoja bude 401. Taká vlasatá, taká vymalovaná. Fuj. Ale nemohol to povedať, pretože bolo proroctvo, ktoré hovorí, že nielen hlava, ale aj zápestie bude oddelené, nohy, ruky, či ako. A rozdúpali ju kone. Tak mal povedať. Teba rozdupu kone. A ani hlava neostane pri tele. Dobre, prepáčte, sú sa nehal uniesť. Ja som ako Jehu. Jednoducho Eliáš tomu podľahol zastrašeniu, ktoré vniklo do jeho vnútornosti a nič iné potom neriešil. Chápeš to? Spravodlivý Boží muž. Som horší. Som zlý. Toto, keď začne ťa napádať, taká nihilická nejaká proste pateticko, neviem čo, tak musíš vedieť, že za týmto sú duchovné sily. A pozri, nie je to také jednoduché, ale pozri, Boh mu povedal, tuto sa najedz, koláč, voda, Božie slovo, Svätý Duch. A poď k Bohu a Boh ti vyčistí žalúdok. A Boh ti povie, že áno, vôbec sa nevyjadril, proste Boh sa vôbec nevyjadril k Jezábel a hovorí mu, čo je? Čo tu robíš? Podľa vám tým povedal, že čo tu robíš v takom stave? Ty v takom stave zastrašenom nemáš byť. To je hnusný stav, ktorý priťahuje zlé veci. Strach priťahuje kliatbu. Nepoviem vám presne čo, ale raz sa mi stalo počas kresťanského života, nie veľmi, veľmi, veľmi dávno, ale asi pár rokov, hej. Prijal som takúto nejakú temnú, neviem čo, zamotalo mi to hlavu a počas tých dní sa stala jedna zlá vec. A keď som sa za to nejako tak modlil, nie že by som sa v tom nejako veľmi vrtal, Boh mi ukázal, že to bolo, dobre, myslím si, že to bolo kvôli tomu. A je to presne to, že nikdy nedovol, aby ti niekto takto rozbil identitu, aby ti zničil pohľad na teba, na budúcnosť, lebo vieš čo? Ježiš je tvoj veľkňaz. Veľkňaz tvojho budúceho dobrého. On je veľkňaz budúceho dobrého a pre teba sú pripravené dobré veci. Podaj svoj život Pánovi, nasleduj ho, zosynchronizuj svoj život s Božím slovom a vzopri sa tým tragickým scenárom, ktoré dáva diabol do života veriacich. Úplne sa tomu vzopri a odmietni to kategoricky. Chápeš, keby Eva nelaškovala s diablom a nerozprávala s ním, ale odmietla by to hneď. Možno by sa nič nestalo. Ale ja viem, kde bol Adam a proste Adam to mal celé prekryť. Mal podať Eve TTT. Eva, po tu. Čo? Šľahaj. Choď preč. Pretože, vieš, a som vám chcel ukázať jednu vec, že Boh vám naozaj zakázal zo všetkého jesť, no vy ste chúďatka. Boh vám proste odobral nejaké dobré veci a Eva už jej to šrotilo. Naozaj, mohli by sme byť ako bohovia. Čiže neodmietla to, ale čo ti chcem povedať, že Eliáš urobil túto chybu, ja si myslím, že pravdepodobne sa z toho nikdy už poriadne nespamätal. Vieš, to je problém, že keď človek prejde týmto mlynčekom na meso, obrazne povedané, tak naozaj len Božia milosť a preto teraz nie, že príjmeš to, že už sa nedá obnoviť, hej, ale že sú veci, ktoré napríklad, sú veci, ktoré som zažil, ktoré ma rozbili na niekoľko rokov.
teraz to spätne tak viem povedať. Samozrejme som tomu nikdy tak neveril, ale vieš, že aký v tom musíš byť veľmi, veľmi obozretný a že nevpustí. A potom raz, keď som bol v takomto nejakom stave, tak som šiel behať, lebo čo iné ti vyčistí hlavu, nie? A Boh mi povedal, ty si požehnaný muž. A ja som zrazu sa začal znášať. A smiať a radovať sa v Pánovi, lebo som vedel zrazu, že to je pravda. A keď to povedal on, tak kto to zoberie? Kto povie, že to tak nie je? Kto pacne Boha po ruke a povie, že nemáš pravdu? To si nikto nedovolí. Ale ani ty si to nedovol. Súhlas s ním, že ak on to o tebe povedal, tak naozaj obleč ten plášť. Plášť spravodlivosti a plášť požehnania. A nech ten olej požehnania steká po tom plášti, po celej tvojej bytosti a nech ťa premkne skrz naskrz. A nech už nikdy z teba nikto nevytrhne to, že ty si požehnaný muž a požehnaná žena. Zareaguj na to. Proste príjmi to. No ale chcel som ešte krátkosti povedať o tom Dávidovi, že Dávid nejako neprijal ten strach a ten Goliáš, hej, chodil 40 dní a 40 noci. Vieš si to predstaviť, že niekto ťa takto očkuje, alebo takto ti dávkuje ten strach deň za dňom. A podľa mňa presne diabol to tak robí. Obchádza a hučí a hučí a hučí. A kresťan niekedy sa len tak pozerá, keď ako v tých rozprávkach, keď niekto hypnotizovaný, tak sa mu tak oči krútia. A nič nevie urobiť. Napríklad taký bol Lót, zhypnotizovaný, že proste aj sa trápil aj niečo, ale nikdy sa z toho nevymačkol, nikdy sa tomu nevzoprel, nikdy nevyšiel. Museli prísť ľudia, aby ho popred oči, že aby mu to nejako došlo, že ty musíš vyjsť von. A bol zachránený len kvôli Abrahamovi. Ale Dávid nejako bol imúnny voči tomu, mal vzťah s Bohom, mal vyhraté nejaké boje a keď Goliáš chodil a zastrašoval, poprvé asi to nepočúval a potom, keď prišiel, inak aj to je zaujímavé, že prišiel a on ani tak nepohloním to, čo rozprával ten Goliáš, ako si hovorí, že kto je tento neobrezaný, že si toto dovoluje. Ale potom počul, čo z toho bude mať, hej. A keď sa tam pýtal, tak ten jeden brat mu hovorí, ty si zlý. Hneval sa na neho. Vieš prečo? Lebo sa bál. Ľudia, keď sa boja, tak sa chovajú škaredo. Chovajú sa škaredo k druhým ľuďom. Keď začneš sa cítiť ohrozený a vôjdeš do toho napätia, možno, že to nebol zlý človek, bol to jeho brat, čo určite ho mal rád. Ale keď videl niekoho, kto sa nebojí a on bol vnútorne zovretý, ja si to živo viem predstaviť, to napätie, ktoré sa dalo nejako krájať. Hej? Takže nikdy nevodí do toho strachu a nikdy nerob veci zo strachu. Nezačni sa správať ako nejako intrigánsky, hej, lebo ľudia, keď toto príjmu, tak ich to naozaj, napríklad v korone, hej, že ľudia, keď sa báli, sa zrádzali, proste volali na rôzne tieto. Prečo? Bo sa báli. Keď sa človek bojí, tak robí blbosti. Poznáte to asi však. Vtedy najlepšie nerobí žiadne nejaké zásadné rozhodnutie. No, ale čo som chcel povedať, že Dávid, keď šiel proti Goliášovi, tak proste jednak si zobral tie kamene, nemohol ísť nejakej výstroji niekoho iného, niečo, čo mu nejako nesedelo, ale pozri, ja som nad tým rozmýšľal, že keď Dávid šiel proti Goliášovi, čo myslíš? Vedel, čo urobí, alebo nevedel? Že mal stratégiu, čo presne ide urobiť, či nemal? Ja si myslím, že mal. Ja si myslím, že presne vedel, že bude hádzať tie kamene a presne vedel, že ho trafí, ako to mal ten zámer a potom vedel, že mu zotne hlavu. A on to aj povedal. Goliáš sa mu vyhrážal, zastrašoval ho cudzými bohmi, zlorečil mu, preklínal ho. A Dávid nebol ticho a povedal, nie, ja zotnem tvoju hlavu. Že áno, že či som ja pes, začal sa mu vysmievať, vieš, ty si mládenec. Proste všetko hovoril, aby nalomil jeho identitu, že kto si ty? Že ty ideš proti mne, ty nikto. Čo si myslíš, že som ja pes, aby týmito parátkami si šiel ty proti mne bojovať? Vieš, a jeho kopia bola ako, chápeš, to bola nejaká stožiar nejaký, proste, hej, tkácky návoj, to ja neviem ani proste, čo to je, hej, ty asi, proste, veľký, a nie človek, obor. A Dávid hovorí, nie, ja zotnem tvoju hlavu. Ty si sa vyhrážal, ty si pohanil vojska živého Boha a Boh nie je mečom, kopijou, ale on ťa vydá do mojej ruky. Bol úplne, proste nebola v tom arogancia. On vedel, že ako ho Boh vytrhol z leva, ako ho vytrhol z medveďa.
že tak ho vytrhne aj z jeho ruky, lebo vedel, že to není len o takom, že ja si ťa namažem na chleba proste, ale vedel, že on potrebuje Božiu záchranu. On vedel, že potrebuje milosť. A toto je počúvať tiež dôležité, aby to nebola nejaká arogancia, lebo to není také samozrejme. Veľké boje. Napríklad aj to, čo sa mne stalo pre nejakým časom, hej, že to vôbec nie je také jednoduché. Medveď, lev, Goliáš, to sú vyhrotené situácie, v ktorých potrebuješ Božiu milosť. Aby si sa nepototo. Aby si neostal... Ja keď som skončil tú udalosť, tak mi prišlo špatne od žalúdka. Lebo to bola tak vyhrotená situácia a pamätám si ten zvuk. Skoro nič si nepamätám z toho, lebo všetko som vytesnil. Niekde proste bolo to také šokové, ale pamätám si ten zvuk. A to je presne to, že ten zvuk ťa chce zastrašiť. Chce revať na teba, chce ťa paralizovať a to isté robil Goliáš a to isté robí diabol a ty sa voči tomu musíš proste ohradiť. Amen. Musíš naplniť svoje ústa tým dobrým vyznaním. Musíš hovoriť proti tomu a tie veci sa zlomia, tie veci sa proste podajú, pretože Božie slovo má vyššiu hodnotu, má vyššiu moc. Je to pravda, ktorá oslobodzuje, je to živé Božie slovo, za ktorým stojí Boh. Božia ruka sa vystiera na to slovo, ktoré ty hovoríš. Amen. Takže on to povedal, o láske sme hovorili, požehnanie. Dobre. Viera v srdci a vyznanie v našich ústach, toto je ten nástroj, toto je ten životný štýl viery, toto je to, čo Boh povedal, spravodlivý žije z viery. My nežijeme zo strachu, my žijeme z viery. Amen. Dobre, urobíme večeru pánovu. Ja si poviem aj myšlienku k tomu, som to aj na úvod hovoril, ku krvi Kristovej. V Židom 10 je napísané, a som sa to dneska aj modlil, je to pre mňa také aj čerstvé, krv Božieho syna, to je niečo, na čo sa my môžeme neustále odvolať, je to, poďme to prečítať. 11. verš, on ten úvod prečítam, že keď prišiel Kristus, veľkňaz budúceho dobrého. Chcem ti povedať, že Ježiš je tvoj veľkňaz budúceho dobrého, tých dobrých vecí, ktoré Boh pripravil, ale teraz počúvaj, že o 14. verš, o koľko viacej krv Kristova, ktorý skrze večného ducha obetoval sám seba bezvadného Bohu, očisti vaše svedomie od mŕtvych skutkov, aby ste svetoslúžili Bohu živému. Toto je moc Ježišovej krvi, ktorá ťa vie očistiť a oddeliť pre svetoslúžbu. My sme boli povolaní uctievať pána. My sme boli povolaní svetoslúžiť Bohu. Napríklad, keď diabol pokúšal Ježiša a v tom poslednom to si už fakt dovolil príliš, že poklon sa mi. to je aká drzosť, že diabol povie Božiemu synovi, že sklon sa predo mňou. Ja by som sa asi vytočil normálne na to. A Ježiš mu povedal, odídi Satan, lebo je napísané, jemu jedinému budeš svetoslúžiť. Takže tá krv ťa oddelí a posvetí preto, aby všetky tie veci, ktoré v našich životoch boli také nečisté, také tie proste mŕtvé skutky, proste nie je to čokoľvek, tak táto krv Božieho syna to úplne odobrá preč. Posvecuje ťa a oddeluje ťa preto, aby si vedel slúžiť, kooperovať s Bohom živým. Boh je živý a jedine jeho krv vie očistiť naše životy, naše tela od strachu napríklad, od kliatby, od rôznych previnení a prestúpení. Je to krv Božieho syna. Nevinná, spravodlivá, dokonalá, čistá. Táto krv, ktorá priťahuje požehnanie na naše životy. Amen. A teraz, keď budeme brať večeru pánovu, tak ver, moc tejto krvi. A napríklad, keď sa hovorí Božom slove o tele, tak Biblia hovorí, že Ježišovi bolo ustrojené telo. Že nemal záľubu v tých rôznych obetiach, ale že ustrojil si mi telo a podľa Biblie, podľa knihy, v ktorej je napísané, že idem činiť Božú vôľu. A Ježiš absolútne dokonalo, bez chyby, naplnil Božú vôľu úplne. Úplne bez minutia cieľa. A v tejto Božej vôli my sme posvetení. Amen. Vieš, aké to je fantastické, že to, že ty si ju nenaplnil niekedy, že si to niekedy minul, je síce problém a my preberáme tú štafetu, že my chceme činiť Božú vôľu. Ale nikdy ju nenaplníš tak, že by si to urobil ako Ježiš. Že ako je napísané, on bol pokúšaný vo všetkom ako my, s takým malým rozdielom, že ho nikdy nezrešil. Ale toto, že nezrešil, to, že naplnil Božú vôľu absolútne dokonalé, tak táto, v tejto vôli sme my absolútne posvetení a zdokonalení na večnosť. A o toto sa môžeš oprieť ako o dokonalú obeť, ktorá bola prinesená raz s platnosťou navždy. Navždy je to pravda a navždy nás to posvetilo.
A v čom je to posvetenie? No v prvom rade, že veríš túto dokonalú obeť. Veríš, že on bol vydaný a tak poslušný. A potom nech to vyústi aj do tvojej poslušnosti, do tej viery, do toho odovzdania a do toho, že budeš naozaj svetoslúžiť Bohu živému, že neskloníš svoje koleno pred žiadnou situáciou. Že neskloníš svoje kolená pred diablom, pred strachom, že nerozleješ svoje srdce pred situáciami, neskloníš svoje kolená ani pred ľuďmi, ale jemu samému budeš svetoslúžiť. Amen. Takže poďme, bratia, sestry, prijať večeru Pánovu.